Boli sme večer vonku, tak sami. A to ozaj takúto príhodu mám povedať teraz tu? Ja neviem, čo idete povedať. Ostali sme vonku my sami dvaja. Áno. Hej. A ja som si myslela, že tým, že budeme sami vonku a že sa tak zblížime, že možno sa dáme dokopy. Áno. Tak on sa ma vtedy opýtal, že či môže chytiť prsia. No. Ale veď to je milé. Ja som sa to niekoľkokrát spýtal, keď som mal 12 rokov. No jasné, takže sa spýtal, že či... No ale 12-ročná... A ja som akože fakt na tú dobu som mala veľký dekolt, dosť. Uh-huh. A vtedy si viacerí chalení chceli chytiť, len ja som tým, že... Ja som no chcel... tak bodaj by nie, no. Ja tým, že som veľmi chcela Peťa, tak samozrejme som si myslela, že keď... Dobre, ja som mu dovolila. Aha. Ale... Ježiši. Áno. On teda, aby sme to nejak ukončili, uskutočnil ano. Svoju požiadavku, a alebo prosbu domov. Teda. No. A išiel domov? Krapún jeden.